Tí ľudia. Teraz. Mapa Avaroa. Divina. Toto. Mapa Avaroa. Ty vole. Neviem. Tam čo najbližšie to pôjde. Pravdepodobne Diamond. Tu som ešte v pohode. Čo najbližšie pálim. Ja, že si idem niečo poloviť, že OK, to niečo polovím. Teraz mám teba asi 300 000. Práško. Sú ešte v polu. Deviatkový. Tam je sedmička, ako ho nevyplaším, tak sa možno ešte dá. Tohoto nesmiem teraz vyplašiť. Ty kokos. Potom zamierim na párim. Yes. Yes. Padneš. On padne. Že padneš. Že padneš. Padol. Ty vole, leží. Kámo. Nechápem. Dúfam, že toto nebude stačiť na neho. Ja si ho uložím. To je legendára. To nevymyslíš. Kámo. Možno je to Diamond. Tak majú borci zónu pitia. Dúfam, že bude za neho veľký cash. Asi si ho neuložím, ak nebudem mať na neho. Potrebujem hlavne cash. Tam niekde si potom dám stan. Stalo to pekne. Stalo to pekne. Neviem, stalo to niečo. Je, že ak sa nevyplašia, takže by som ešte dal ešte jedného, sedmičkového buď. Že dostal White. Dostal nádherný White. Tam leží. Ty vole. Kámo. Diamond. Ty pindo. Dostal pekne pľúco. Takže ukladáme a akceptujeme
A ideme Trophy Lodge a ideme si ho tam uložiť. Kámo, na nejaké ikonické miesto. Proste diamant. Ja že si iba niečo polovím, vie, že objavím nové zóny a tak. Toto je 7, toto je 7 goldiak. Toto je zlaté prasa. Tiež gold, ale menší, toto je tiež gold. A sem ide. Počkať. To pozaj dobré. Ty kokos. Ňuňu. Ja som si tam chcel iba poobjavovať zóničky a vieš, že niečo postrieľať, ale toto je úplne iný level. Level up. A teraz Codex Hunter. Počkať. Diamond, to nemalo byť jednička. Písko nechápal. Ideme zase na Avaru. Pozeráme sa tam ešte. No takže toto bol iba taký krátky dielik. Takže dúfam, že ste si video užili. Pokud dávajte lajky. Diamond stal za to a zatiaľ čau.